A potrebný počet podpisov dnes odovzdali aj dvaja nezávislí kandidáti, Jozef Behýl a Jan Čarnogurský. Ten dnes predstavil aj svoj program. Jan Čarnogurský dnes odovzdal viac ako 24 000 podpisov. Bývalý zakladajúci člen KDH kandiduje za prezidenta ako občiansky kandidát. Ako ďalší dnes predstavil program. Pripájame ešte jedno ospravedlnenie. V príspevku o kandidatúre Jana Čarnogurského sme v titulku príspevku uviedli nepravdivú informáciu v znení. Čarnogurský chce legalizovať sobáše gejov. Nie je to pravda. Informácia sa dostala do titulku hrubou chybou editora a RTV sa touto cestou Janovi Čarnogurskému ospravedlňuje. A ešte pridáme večerný program. Jednotka dnes ponúka zábavnú show Nikto nie je dokonalý. Prvýkrát s novými moderátormi Juniorom a Marcelom. A dnes štartujeme aj s novým španielským seriálom Grand Hotel. Z dvojky dávame do pozornosti premiéru dokumentu UFO. Podobne ako jednotka aj dvojka dnes uvádza nový historický seriál Rímska ríša. Ponuka je pestrá, stačí si len vybrať. Želáme vám príjemný večer. Dovidenia. Dovidenia.